My sme barania, máme tvrdé tela, pevný ostré rohy, nikto na nás nemá. Hokejová sezóna sa nachádza pred nadstavbou, no a Banskobystričania si poriadne nazbierali bodíky počas tejto časti sezóny. My ešte predtým v štúdiu privítame Michala Kabáča. Kabi, vítaj, ahoj. Ahojte. Mišo, ahoj. No a začneme možno, že tým úplne jednoducho. Sezónu sa niekedy hodnotí v polovici, niekedy na konci, a teraz tá sezóna je taká špecifická, že sa to rozdelí na tú najlepšiu šestku. Banská Bystrica v tej šestke nechýba, aj keď pred sezónou si mnohí mysleli, že čo bude, pretože sa hovorilo o nejakých úsporných opatreniach, ale Banská Bystrica, dá sa povedať, že tej lige stále aj v ďalšej sezóne ako keby šéfuje. Tak ako vravíš, pred sezónou tak neboli až také veľké očakávania, si myslím, ale postupom, ako sezóna išla, tak sme boli v tej tabulke stále na tých prvých priečkach, a čo sme sa udržali aj teraz, tak myslím, že ten cieľ sme si splnili, a hlavne teraz sa dobre pripraviť na tú nadstavbu a ešte zabojovať o tie posledné priečky. Ty si zažil sezónu, kedy v podstate áno, prvý titul bol taký výstrel, možno zrazu všetci očakávali, aj keď áno, boli tam predtým finálové účasti, ale jednoducho bolo to prvýkrát. Tá druhá obhajoba, ja som zažil až tú druhú. Až tú druhú, áno, ale vlastne zažil si tú obhajobu. Áno, a zažil si to, že o obhajobe si niekto povie, no tak to zase o tom rozprávať, to je úplný úlet. To sa napokon podarilo, potom sa išlo do ďalšej sezóny, kedy sa obhajobala obhajoba. A toto bola opäť sezóna, respektíve úplne iná sezóna, kedy sa povedalo, že nemusí, ale môže. Čiže vnímaš tam taký ten rozdiel pred každou sezónou, aké boli tie ciele? Tak vnímam, každý vraví, že není ľahké vyhrať, ale obhájiť, a nakoniec sme to obhajovali druhýkrát. A teraz, ak sa nemýlim, tak 4-krát po sebe nikto asi nevyhral, že môžeme byť prví, tak možno aj toto bude o to ťažšie. Ale ako vravím, máme najvyššie ciele, že chceme tú ligu vyhrať. Myslím, že aj to mužstvo je poskladné na to, aby to dokázalo vyhrať, tak dúfam, že to tak aj bude, že sa nám to podarí. Stále hovoríme o tom, že to boli sezóny s majstrovskými titulmi, kde zaberali tie špeciálne útoky, tie špeciálne formácie na presilovky, na oslabenia. Ty si už stabilným členom tej oslabovkovej formácie, toho checking line. Ako to ty vnímaš, tvoju pozíciu v Banskej Bystrici? Už si tu nejaký piatok, ako sa to mení? Tak ja vždycky hovorím, že ja si myslím, že to mužstvo je dobre vyskladané, že sú tam hráči, ktorí vedia, ako majú úlohu, a tie roly v tých úlohách plnia. Ako môžeme vidieť aj túto sezónu, že v presilovkách sme na prvom mieste, v oslabeniach si myslím, že sme druhý, čo zase ja až taký šťastný z toho nie som, bol by sme chceli byť vyššie. Ale tak to sa potom uzrkadlí na tom výsledku, že dávame veľa gólov v presilovkách, málo čo dostaneme v oslabovkách, a potom to tak funguje ďalej. A takisto ako aj my v štvrtej peťke, keď sa napríklad mužstvo je také, že nemá tú energiu, nie je také nakopnuté, možno tam vybehneme my, urobíme taký dobrý shift ich tretine, nabudíme ľudí, nabudíme spoluhráčov, a potom sa už je ľahšie. Máš pravdu, lebo keď štvrtá peťka udrží pásmo a dokonca vystrelí, prípadne dá gól, ty mimochodom stále budeš o to si na takej úrovni, aby si sa vyrovnal z tej tvojej prvej sezóne v Banskej Bystrici, v tejto, hovoríme o tejto sezóne. Čiže si na takom rozhraní, že sa to môže posunúť do najlepšej sezóny z hľadiska kanadskej produktivity v Banskej Bystrici, to je ešte ďaleko o tom hovoriť, ale predsa len, čo je pre teba také dôležité, že pre úspešnosť tej vašej vášho štvrtého útoku? Tak ja si v prvom rade vždy pred každým zápasom sugerujem do hlavy, aby sme pomohli tomu týmu, hlavne čo sa týka tej energie, tých zblokovaných striel, dohrávanie tých súbojov, a hlavne, aby sme my taký ten gól nedostali. Hlavne toto si hlavne snažím sugerovať, že ísť na hlavne s tým, že nedostať gól a urobiť taký ten prievanvík v obrane súperovej. A keď už nám sa podarí niečo dať, tak to už je len plus, ale hlavne vravím to, že hrať zodpovedne hlavne z defenzívy a potom už do tej ofenzívy ísť. Trošku osciluješ na tej hrane, pohyboval si sa dlhodobo na hranici plus minus okolo nuly. Takže ono by to chcelo trošku aj ten väčší príspevok, samozrejme, ale nie je to jednoduché, keď máš tú špecifickú úlohu v mužstve a ako si s ňou stotožený, pretože prišiel si do mužstva ako mladý, mohol si to chápať, že takúto rolu si dostal, budem ju prijímať dlhodobejšie, ale postupom času, ako naberáš tie skúsenosti, možno by si aj chcel dozaista ísť aj vyššie, hej, do tej druhej, tretej formácie, čo ty na to? Tak ako hovoríš, no každý chce mať najvyššie ciele, každý chce mať čo najviac bodov, klamal by som, keby som hovoril aj ja, že by som nechcel mať oveľa viac bodov, ako mám teraz, ale myslím si, že možno aj to je taký ten charakter, že proste vie sa stotočniť s tým, akú úlohu v týme má, a možno na čo zatiaľ má.
A proste nemám s tým problém, keď viem, že tam pôjdem a zblokujem strelu, alebo že niekoho trafím, tak viem, že nevdáky, možno u nás to má možno takú istú hodnotu, ako keď niekto prihrá na gól, alebo ten gól dá, takže snažím sa to brať takto. Však si aj klepete, hej, keď sa ti podarí zblokovať strelu, kde to najviac boli? Okrem toho, samozrejme, miesta, o ktorom my všetci chlapi vieme, ale kde to inde najviac boli? najviac mňa také, čo boli, a keď vlastne, keď sa ide do toho, ako keby telemarku a do toho vnútorného stehna, bo tam to nie je moc vystúžené. A ešte aj, keď sa trafí napríklad túto do priehlavku, do korčule, tak tam to asi najviac. A taký najviac môj pamätný teraz túto sezónu, čo ma trafil Janosíko raz prvej, to bolo voľať túto do ruky medzi rukavicu a lakťačku. Takže tam to bolo asi najviac bolestné, túto sezónu pre mňa. Ja som akorát rozmýšľal teraz nad tým, keď si ty tu bol prvýkrát, tak to bola sezóna, kedy si prišiel vlastne z Liptovského Mikuláša a zrazu v dvoch zápasoch si šupol 5 gólov. Tak si vravím, že do Banskej Bystrice prišiel kanonier, ale napokon predsa len, ako Ivor hovoril, taká tá pozícia v tej štvrtej lane. Sú chalani, ktorí napríklad tuto stále za mnou ešte pozerá z minulej sezóny alebo z predminulej, Tomáš Matoušek, ktorý vlastne vravil, že jemu to sedí, že to je presne hra, ktorá ho charakterizuje, ktorú má rád. Ty by si možno, že bol radšej tak, že viacej strieľal tie góly. Ako sa tam mastil popri mantineloch? Ako nie, ja mám tiež rád fyzický hokej. Aj teraz, keď napríklad s Tomášom, keď hráme proti sebe, tak nešetríme sa absolútne hneď. Bím do neho, on do mňa. A potom si ešte píšeme, smejeme sa, že kto zvalil naposledy, som išiel ja do neho a spadol som ja, tak doteraz to budem počúvať určite ešte pol roka. Bavíme sa o Hrncovi, hej? Nie, o Tomášovi Matoušekovi. O Matoušekovi, o tom, jasné. To sa bavíme. Ale on je tiež pre toto stvorený a robil si to, čo si robil, a teraz napríklad v Slovane nie nič, v 4. 5. nie check inline. Robí to, že dáva goly, nie až toľko ako druhý, ale dáva goly, má body a je platný nielen pre oslabovky, ale aj pre presilovky a normálne herné situácie. Takže možno sa to isté stane mne a dúfam, že áno. Tak stále čakáme ešte na tvoj prvý gol v play-off. Hádam, to už príde v tejto sezóne, čo ty na to? Dúfam aj ja. Tých šancí, treba objektívne povedať, si nedostával v play-off príliš často a príliš veľa. Ale tak vyzerá, že tá rola v play-off je tentoraz pevne a jasne daná a stanovená, aj keď sú tam príchody nových hráčov, ale myslím si, že ty o tvoju pozíciu v play-off sa tentoraz nemusíš obávať. Ako to bereš, tie príchody, aj doplnenie kádra pred nastavbou? Tak nebudem vraveť, že by som bol z toho prekvapený, lebo každý rok sa posilňuje to mužstvo pred tým play-off. A myslím si, že možno, že už moc toho sa nezmení, ako už je teraz, neviem ani vôbec, či ešte niekto má prísť alebo nie. Ale každopádne si myslím, že aj s týmto mužstvom, čo máme, vieme dokázať veľké veci a dúfam, že tento rok si zaistím aj ja tú svoju úlohu v tom týme a že to play-off budem vyťažovaný. Odkiaľ si ty, alebo z čoho máš takú tu, vidíme tie nabuchané bicepsy, z čoho máš ty tú silu, tý pažiak, povedz. Z driny, z čoho? Z driny, no. Ja driem a čo, kde ja? Ja nedriem, ale to je vidieť, že ty si z dediny. Ako som z Oravy, ja skoro každý to už vie, aj tie podpichovačky hnešatní, že z Oravy toto. Ale presne, ak mám vykoristný, tak je to Orava, obec Liesek. Tak ak pozeráte počasie, čo vy určite pozeráte, tak tá najsevernejšia dedinka, tá gulička Liesek, kde býva vždy najchladnejšie, to je ono. Áno, to býva, že Sliač, potom Liesek z jednej strany a druhú. Ale tak ono v podstate, myslím, že tam sú aj také tie podpichovačky medzi chlapcami z dediny a chlapci, že napríklad chlapci z mesta. Za koľko sa dá možno vykydať fúrik hnoja. Áno, presne, tak toto máme napríklad s Maťom Nemčíkom, on je tiež z dediny. On to určite podal túto vlečku hnoja, tak s ním máme tieto podpichovačky a tieto dedinské frázy, čo ja mám tiež celkom rád, aj on. Tak sem tam na chlapcom z mesta niečo povieme. Alebo možno narúbať kubík dreva. Nie tak. Už ste si dali takú competition, že kto to dá za koľko? Ešte nie, ale myslím si, že by som asi vyhral. Možno ešte ďateľ by bol ešte v tomto. Ale myslím si, že nemali byť šlancu chlapci. A zase, na čo riskovať? Odťaté prsty, vieš, to nie je dobré. Mozole mám stále čistí, nech ti zo sekery, takže to je úplne jedno. Ale zo sekery to nie je. Ale keď sme boli pri tom Ďatlovi, tak tam v podstate to sme sa dozvedeli dnes, že ja už Ďatla šetrím za tých, neviem koľko, pár sezón, čo je tu v Banskej Bystrici, tak tá jeho povestná nutelový pohár, že dokáže 5 kg zjesť, ale toto už ho šetrím, toto už mu nedávam, toto sme išli bokom, aj keď potom zase prídem do reštaurácie a znova mi povedia, zase tu bol Ďatel a zjedol všetko, ešte aj to, čo nebolo.
No, ale rozmýšľam nad tým, že toto by ste si mohli ešte s Ďatlom konkurovať v tomto, že niektorí sú špecialisti na syr. Bol tu taký, hrniec. No a potom sú ďalší žrúti a ty som počul, že tiež, respektíve si sa nám pochválil teraz vo výťahu. Patrím ku ním určite. Tiež, keď sa donesie jedlo do šatne, tak už prvé, čo vidím, tak Ivan, ak ma kontroluje a sa pýta, koľko mesom si dal. Pritom on zjedol určite trikrát viac ako ja, len chcel si pošetriť pre seba. Ale myslím si, že pomalšie troška sa už ukludňujem s tým jedením, bo už tiež pomaly idem hore s vekom a myslím si, že už niekedy, keď sa strašne prejem, tak o tom už býva ťažšie, tak už troška, fakt, že minimálne si trocha dávam pozor. Že Čo je tá troška? Čo je tá troška, že o 3 menej rezne, alebo o koľko? No, ale keď prekvapím ťa, ale začal som troška meso obmedzovať, že možno tak dvakrát, trikrát do týždňa si dám meso. Ale husté si naďalej, takže... No tak vidíš, nie, to ja. Meso asi tým pádom. To sú zakysanky. No, mne sa strašne páči, že vy ste taká tá partia tých chalanov v šatni. Ty, keby sme teraz začali, tak možno na každého jedného by si vedel niečo pustiť. Ale to si nechám ja do blafákov, toto netreba púšťať, lebo potom by sa veľmi o tom rozprávalo. A už keď chlapci vedeli, zdvihnutý prst. Vieš, o kom sme vôbec žiadne pikošky nepočuli? O tréneroch. Mišo, daj niečo. O tréneroch? Dan Simen. Nepreložím. Nie, on to nebude počuť. Daj niečo o tréneroch. Vidíš, o vás vieme veľa, ale o tréneroch málo. Dan Simen, čo také by som na neho... Tak ja si myslím, že on je dobrý chlap, ako správny chlap, že aj čo sa týka, dá sa s ním aj porozprávať, že vie pochopiť hocičo, ale také možno jeho menšie mínus je, že je zapálený pre tú hru a pre tých rozhodcov je strašne výhodné. To myslím, že aj viete. Túto sezónu mimo jedné. Túto sezónu. Volá si ich, tuším Stana, najviac Štefíka asi, to sú jeho obľúbení. Ako najväčšia sranda je to, že v šati nám pekne povie, že chlapci, pozor na rozhodcov kľud. Prvý priestupok a už to v ňom vre a už husí všetkých volá. Takže možno toto na Dena. A má aj žilu na vretu, keď schádza k mantinelu zo svojej pozície? Zase krk som si nevšimol u ňo, ale väčšinou sa mu vyhýbam, nech mi nestúpi na okejku alebo na niečo. Ale v tomto, nie, no, v tomto, že sa vie vytočiť na týchto pán rozhodcov. Ivan Dropa. Na ňo ťažko takto niečo. A na ňo sme ináč už aj my tu povyťahovali dosť, keď sme ho tu mali. Sme sa sem nezmestili. Ivan prišiel s tými svojimi najväčšími nohami. Ako on má stiehná, má nabombené aj lítka. To je chlapisko tiež, vidno, že kúsok odrabí, že to je Liptov. Ale na ňo ťažko. Väčšinou tak, že čo príde, čo má den meeting, on väčšinou tak, že prekladá a potom si rieši viac menej svoje veci s obrancami. Takže to skôr možno i do obrancov, keby ste sa popýtali. Tak musíme aj potom aj Matúša Kostura spomenúť, to by sme mali. Ten je taký tichý, ale je to taká tichá voda, ktorá brehymie? To je ako voda, ktorá brehymie. Tak on vie sa o tom zreťaze, keď máme taký team building, ale to sa vie každý. Ale zase on je taký, vyzerá taký slušáčik, ale vie aj posrandovať všetko, takže tiež Kostia je tiež úplne super chlapík. S Kostiom sa poznám takých dobrých 25 rokov, takže toto ja som ho zažil aj úplne vtedy ešte, keď sme boli vo veku teenage, takže to bola trošku väčšia divočina, teraz už samozrejme rodinka, takže slušný. Ale mne sa páči to, že keď sa dozvedia chalani, že niekto ide do blafáku, tak hneď hlavy v kope a ty si vlastne, keď sme išli sem, už vraje, že čo tí chalani na mňa vyťahnú, tak vlastne okrem toho, hnoja. A okrem toho narúbaného dreva ešte je tam jedna taká perlička, maličkosť, ale že vraj to nemám vysvetľovať ja, pretože o tom neviem a že vy to vysvetlíš ty, klaunovky. Presne som čakal to, no. Presne som čakal, až som sa aj pýtal, nema, či to bude niečo výstroj, povedal, že nie. Klaunovky, no. Takže tento názov, neviem, kto to dal presne, či to bol hrniec alebo Maťo Nemčík. To bolo ešte z minulé sezóny. Sice začínal som aj v tejto sezóne. To boli korčule CCMI, ktoré som mal a boli strašne mäkké. A ja som si ich musel viazať na bomby, aby mi držali nohu. A práve, že oni boli do takého tvaru, že takto boli úzke a na konci tá špička sa mi tak ako keby rozvetrila alebo niečo. Tak vyzerali vlastne... ako tie staré botasy, áno, presne, s tou červenou špičkou. Čeplinovky trošku. A vyzerali ako keď má klaun tie svoje topánky také široké, tak toto. Tak je zase v tvojom prípade, keď zatiahne šnurky, tak je to trošku iné asi. Keď už si ich vymenilo, nie? Áno, už sa rozpadli celé na cimpre sampre, takže preto... Ale zámerne, hej? Nie, niekto zámerne. Ti ich narezal, aby si už nevyzeral v nich. Bodaj by to tak bolo, ale
nie, musel som si to vydrediť. Ale predpokladám, že aj napriek tomu, že už máš teraz tie tvrdšie korčule, ktorými veľmi s tými šnúrkami už nepohneš, tak aj toto ti zostalo. Aj tak sa pohnú stále. Ale tie, v kuse tie klamovky počúvam pomaly každý deň v šatni, obrázky mi posielajú, že pozri, tento má tak ako ty. Stále v jednom kuse. A tak to má byť, šatňa má žiť a v podstate tak si viac menej aj my žijeme v tomto štúdiu vždy na konci. Ďateľ nám tu dal naposledy riadne kapky. Dostali sme obidvaja, takže to bol taký debakel prvýkrát vôbec a v priamom prenose. Áno, musíme sa zamyslieť. Potom sa vypla kamera, potom som mu to dal, to, čo som potreboval, no ale vieš. No ale podceňujeme, netrénujeme a hneď sa nám to vrátilo. Ty si na tom ako? No neviem, tak počúvam, že Latka je vysoko nastavená predo mnou a myslím, že som 1-1, túto čo som v štúdiu. 1-1. Áno. No a s Ivorom, so mnou si už hral tým pádom, hral si aj s Braňom v minulej sezóne a s Ivorom si nehral. To som ti tak ako keby našepkal, že má šancu. Dúfam, že ukážem, čo je vo mne. Ivorik, prosím ťa, nesklamal. Príjmem túto výzvu. Minulý týždeň som ti chcel povedať, si ma sklamal, ale sklamal som aj sám seba. Sklamal si aj ty, sklamali sme obaja a teraz si dáme peknú odvetu. Tak, poďme na to. Takže náš kameraman Vilo tu nastavoval asi 3 minúty kamery a chlapci celý čas hrali, nenahrávalo sa to a nedali gól, takže dúfam, že chlapci idete, bulie hodené. To bola obrovská šanca Kaby. Na úvod. Takúto chybu dúfam už nespravím, lebo naozaj, ako povedal Adam, minule sme to s Ivanom Ďateľinkom riadne domrvili. Ale vidím, že... Dobre, chyba z mojej strany. Dobre, takto, ja si to dávam. A takto? Nie. Tak ten blafáčik, na ten nemám, Adam. Prekombinované. No ale dôležité je, že... Prečo mi to nepríde na stred? Aha. Toto je boj. Dobre, keby som k tomu prirátal ešte to, čo bolo off record, tam to bolo nejaké 3-4 minútky, tak teraz ideme ďalej. Toto je vážny taktický súboj. Už aj vidíš, ako sa zasúva tá obrana, celkom pekne. Pred 20 rokmi by som možno povedal taký rakúsko-nemecký súboj. Bože. Počúvaj, my sa nevieme ani do šance dostať poriadnej. Toto je normálne. Musím vám to prichytiť. Ako backcheckujeme. Už to lieta, počkaj, bo som to zobral. Backcheckujeme normálne. Akože... Nám to vybehlo zo záberu pomaly. Ej, toto je súboj dvoch štvrtých petiek. Aha, ale keby tam nebol presunutý Besko, tak neviem čo. Ty to chceš nastred. Áno, ja to chcem nastred. Zrýchlil som trošku, videl si tie akcie, som zrýchlil. No, musím ho rozmýšľať. Aj. Bol tam. Puk síce zostal, ale video rozhodca, samozrejme sme to nahrávali. Mišo, gratulujem ti. Ďakujem pekne. Dúfam, že s týmto počinom... Toto bol prvý playoff gól. S týmto počinom strelíš gól aj v playoff, takže Bodaj. Je to na tebe. Ďakujem. Ďakujeme Michalovi Kabačovi, že nám sem prišiel prezradiť niečo aj z tej šatne, do ktorej sa my nevieme dostať, ale prostredníctvom Blafáku sme tam a pretože nás sledujete, ste s nami súčasťou, takže sledujte to aj na budúce.